Zdravím vás zase konečne z Bali. Konečne som doma. A som si povedala, že už veľmi dlho nevyšiel žiadny vlog, tak vás zoberiem aspoň so sebou straviť tento víkend, potom vlastne prvý víkend potom, čo odišli moji rodičia, lebo tu boli vlastne na skoro 2 týždne a už zase odišli, takže už mám viac času a celkovo viac priestoru na to, aby sa venujem zase svojim veciam. Takže som sa rozhodla, že tento víkend strávime spolu. Ukážem vám moje obľúbené miesta tu. Akože, samozrejme nie všetky, ale ako veľmi dobre vieme, tak víkendy sú plné mojich rovnakých vecí. Robím rovnaké veci stále dookola, pretože proste to milujem. A ešte som vám neukázala, jak vyzerá taký víkend na Bali. Takže vás zoberiem ho so sebou stráviť. Akurát je 9:30. Ja bežím na pilates. Konečne po dlhej dobe. Strašne to chýbalo. Na Slovensku som celkom zanedbala svoju rutinu. Nielen s pilatesom, ale celkovo s cvičením, ale myslím si, že to je úplne normálne, keď sa proste vráti niekto domov po tak dlhom čase, má veľa ďalších x povinností a proste to cvičenie je pre mňa dôležité, ale proste niekedy sú veci, ktoré jednoducho sú dôležitejšie a vypadnúť z rutiny je proste občas normálne. Takže sa zase vraciam naspäť viac menej. Snažím sa pravidelne zase cvičiť, zaradiť pilates, ktorý som teda necvičila už fakt dlho, naposledy v Kapskom meste, ale keďže ja som zo Záhoria, takže tam úplne nemám takéto možnosti, ale konečne som zase naspäť, takže ideme rýchlo na pilates. Takže dúfam, že si spolu žijeme tento víkend a preberieme zase nejaké zaujímavé témy, ako vždy, nejaké mudrovanie a potom uvidíme. Sice je sobota, ale som sa rozhodla ísť aj tak pracovať dneska ešte, aby dokončili nejaké veci. No, úplne asi vidno, lebo sedím proti oknu. Super. Každopádne idem dokončiť nejaké svoje veci, lebo cez týždeň nemám úplne čas sa tomu venovať a proste potom nestíham, takže potrebujem si robiť svoje veci. A dneska proste nemám žiadny extra plán, takže som sa rozhodla, že to strávim prácou, ale tak asi nie je úplne práca ako práca, keď to človeka baví a hlavne vie, že to robí pre seba. Do práce by som asi v sobotu určite nešla. Keď si ja veľmi dobre spomínam, tak akože ja som nikdy nemusela pracovať cez víkendy, ale zrejme by som to ani akože nedopustila, lebo si neviem predstaviť chodiť do práce 5 dní až potom cez víkend. Takže ak niekto pracuje ešte aj cez víkendy, klobúk dole, doslova. Ale za mňa, ja by som to snažila asi za každú cenu zmeniť, pretože pre mňa tie víkendy znamenajú strašne niečo špeciálne, proste oddychové, nechcem sa proste zameriavať na prácu, kedy pracujem pre niekoho iné. Ale keďže pracujem na svojich veciach, tak proste to človek vníma úplne inak. Zrazu proste mám v sebe extrémny drive na tom proste na všetkom pracovať, všetko dosiahnuť, splniť čo proste, nie čo najskôr tie ciele, ale akože všetko je cesta, všetko je proces, ale mám akože extrémny taký drive proste to splniť čo najskôr a dosiahnuť to a proste mať to. Je úplne normálne, že si po dosiahnutí jedného cieľa nastavujeme ďalší cieľ. Veľa ľudí vraví, že proste potom človek akoby zabúda spomaliť, ale môj pohľad je taký, že ako náhle si dokážeme užívať aj tú cestu a proces a nielen ten cieľ, tak v tom prípade je to za mňa úplne zdravé, pretože je vlastne podľa mňa skvelé mať nejaké ciele a pracovať na nich a dávať si stále nové ciele a spĺňať ich, ako proste sa držať ako keby stále v nejakom múde, že nebudem stále niečo robiť alebo nebudem stále sa zaťažovať niečím a tak ďalej. Proste podľa mňa je to strašne skvelé sa posúvať a myslím si, že akí sme takí ľudí, proste si aj priťahujeme a ak sa chceme posúvať, tak aj to okolie okolo nás sa začne meniť a rovnako ak chceme stať na mieste, tak proste to okolie bude také v podstate rovnaké. Takže majte ciele, posúvajte sa a hlavne nikdy sa neuspokojite s takým tým málom, ktoré proste veľakrát sme keby nútení príjmať, pretože veľa ľudí bude hovoriť, že nepotrebuješ viacej, už máš dosť, proste čo viac by si chcela, na čo ti to bude a tak ďalej. Veľa ľudí nemá ani to, čo je pravda, veľa ľudí nemá ani proste to.
ale zároveň, ak máme možnosť mať niečo viacej alebo pracovať na niečom, alebo máme oveľa jednoduchší rozbeh ako ľudia v nejakých fakt naozaj ťažkých krajinách, tak proste urob pre seba niečo a začni na tom pracovať. Proste nedostávaj na mieste, kde nie si spokojná, kde cítiš, že proste máš na viac, kde cítiš, že chceš v živote proste viac, chceš žiť iný život a podľa mňa vzdať sa takého toho sna, to dosiahnuť, len preto, že niekto ostatný alebo niekto iný to proste povedal, že nepotrebuješ viacej a na čo ti to bude, už máš dosť. Tak proste takí ľudia jednoducho nechápu takým veciam, ktorá keby my chceme dosiahnuť a je to v poriadku, proste každý sme úplne iný, každý máme úplne iný mindset, ale ak ty cítiš, že proste chceš v živote viacej, tak sa do toho pustí bez ohľadu na to, čo hovorí proste susedka, kdokoľvek. Susedka, kamoška, a susedok asi tak nič záleží, ale kamoška, blízke ľudia a tak ďalej. Takže choď si vždycky za tým, pretože jediné, na čom záleží, je tvoja spokojnosť a to, aby ty máš ten život, ktorý miluješ žiť a miluješ si ho budovať. Takže taká message na teraz. Idem dokončiť veci svoje a potom chcem ísť ešte domov, umyť si hlavu večer. Ideme von, takže nech trošku vyzerám a socializovať sa, pretože moja socializácia je na bode mrazu. Alebo nie na bode mrazu, ale tu na Bali, akože nechodím v podstate skoro vôbec von. Som tu akože ešte len 6. deň bez rodičov, takže dovtedy to bola taká mini dovolenka s nimi. Teraz nemám úplne čas chodiť niekam, takže dneska je taký víkendový deň, kedy pôjdem. A to je tak všetko, nič extra. Bola som v fitku, bola som konečne vyskúšať saunu vo fitku a ten ľadový bazén. Strašne dobré tieto veci tu sú vymyslené. Podľa mňa u nás to trošku podľa mňa chýba. Neviem ani, či je tam nejaké fitko, ktoré má saunu a takýto cold plunge. Možno je, bo o tom neviem. Ale strašne to je vlastne super, ak keby mať takéto možnosti priamo vo fitku a proste všetko toto. Byť vo fitku s rovnako naladenými ľuďmi, proste rozprávať sa, spoznávať nových ľudí, to je podľa mňa strašne super. Nie, že by som sa ja niekomu prihovárala, to je trošku môj problém, že ja jednoducho, keď som niekde, tak sa rada sústredím na seba a na svoje veci a nemám rada hovoriť k ostatným. Takže ja sa málo kedy prihováram, ale proste veľa ľudí sa tam spoznávajú skvelých, inšpiratívnych ľudí ďalších, takže to je za mňa úplne super miesto vlastne, kde spoznať ďalších podobne naladených ľudí. Takže tak. Ja už som doma, už mám umyté vlasy konečne a chcem vám ukázať, čo používam na tie vlasy, lebo často mi chodia otázky, že čo používam na vlasy, že mám stále také, akože takú peknú blond. A mám jedno veľmi unikátne tajomstvo, okay? Ja už veľmi dlho, asi už cez 2 roky, používam silver šampón od Joico. A za mňa je akože najlepší. Ja som nikdy iné neskúšala, čo je proste možno preto je pre mňa najlepšie, lebo som iné neskúšala, ale s týmto som bola proste vždy spokojná a fakt akože nic ma nepremýšľala, že by som si kúpila nový alebo inú značku, lebo tento proste mi sedí, mám pocit, že úplne perfektne. Takže tie vlasy proste vyzerajú stále ako keby fakt veľmi pekne. Nehovorím, že to je úplne najzdravšie, ale proste ja nechcem mať žlté vlasy a na tom Bali je taký ten problém, že sa často vysušujú, ten šampón ich vysúša asi. Ešte viacej. A není to úplne dobrá kombinácia. Preto druhý hack, akože pozeral som aj na Slovensku táto značka. Druhý hack je táto značka. Táto maska na vlasy. To dobre uvidíte. Ale je to Biolage Ultra Hydra Source maska. Proste na hydratáciu tých vlasov, čiže za mňa úplne ideálna kombinácia, keď niekto používa ten silver šampón tak často ako ja, lebo ja ho používam fakt asi 2-krát týždenne. Zvyknem si občas aj normálnym šampónom umyť hlavu, ale ja už potom proste úplne vidím, že sa tam chytajú také žlté tóny. Takže to sa mi úplne nepáči, ale viem, že by som to mala zmeniť, ten silver šampón proste nie je úplne ideálne používať stále, takže samozrejme, ak to nie je nutnosť, tak to nepoužívajte, lebo ja úplne vnímam aj moje vlasy, že sa mi od posledného roka podľa mňa veľmi akože tak zmenili, že podľa mňa sú suché a polámané, akože stále sú super, ale opäť cítim, že ešte potrebujú nejakú extra starostlivosť, teraz som brala aj vitamíny, to už nemám, ale ešte tu na Bali majú nejaké super vitamíny, akoby, nie vitamíny, ale takú hair care, proste také akoby maličké, neviem čo to je, vankušiky proste tiež na vlasy akoby a to chcem ešte skúsiť. A vydala som si ešte Kerastase olejček, aby to mám proste už také kompletné, lebo nechcem, aby sa mi ešte proste viacej ničili. A
A posledná vec, ktorú používam zase od Joyka, je proste spray na vlasy, akože protection spray, na to, keď si fémiem hlavu. Akože neupravujem si nejak teplne extra, ani nejak často, on si proste vždy vyfúkam vlasy, keď si ich umiem, a to je tak nejak všetko. Takže to je moja vlasová rutina, ktorá je asi oveľa zaujímavejšia ako pleťová rutina, ktorú úplne nemám. Takže aspoň vlastne sa dobre starám. Ale čo som nechcela povedať je, že tá blond je proste celkovo náročná na udržanie, ale ak by som mala dať fakt nejaké tipy, ako to proste udržať, tak je to jednoznačne tento šampón a fakt nejaká dobrá hydratačná maska, aby sa tie vlasy nevysúšali a proste boli stále zdravé. Idem na večeru, na zmrzlinu, potom von, stále proste okolo to isté, nič zaujímavé sa nedieje, ale to je moja sobota, proste venovať sa sebe, čiže pilates, fitko, potom sa venovať práci a potom sa venovať proste nejakým social aktivitám alebo ľuďom, s ktorými chcem stráviť čas. Takže tak nejak celé mám. Ja občas hovorím, že môj život je asi aj nudný, ale ja proste milujem rutiny. Milujem si vytvárať rutiny, milujem si proste to stále robiť dookola, dokiaľ ma to neprestane baviť, ale už to robím strašne dlho, až to ma to neprestalo baviť. Takže pravdepodobne ma to neprestane tak rýchlo baviť, ale ja si myslím, že je to pekná sobota. Proste venovať sa sebe, venovať sa niečomu, čo chceš vlastne budovať, alebo teda investovať proste do svojho zdravia, psychického, fyzického, cvičenie, sauna, čokoľvek proste, čo vám robí radosť a robí to dobre telu. Druhá vec, venovať sa tejto časti, čiže pracovať na veciach, ktoré vám prinášajú nejaké výsledky do budúcna alebo formujú nejakým spôsobom budúcnosť. Čiže na to možno pracovať, alebo sa vzdelávať, alebo čítať knihu. A tretia vec, tráviť čas s ľuďmi, ktorí dávajú tomu proste už len taký doťuk a zmysel, pretože tráviť čas s ľuďmi, s ktorými to nemá zmysel, úplne nie je zmyselné. Takže radšej si brať ľudí, aj keď máte malý okruh ľudí okolo seba, tak radšej mať malý okruh ľudí, ako proste extrémne veľa ľudí okolo seba a nerozumieť si s nimi alebo vôbec nimi na rovnakej mentálnej úrovni. Takže toľko. Toto je inak moje ďalšie obľúbené miesto na jedlo a Bali je fakt plné strašne dobrého jedla. Aj keď ja stále chodím do rovnakých reštaurácií viac menej a dávam si rovnaké jedlo. Lebo, neviem, mám rada takú svoju klasiku, proste nemám úplne rada, akože rada skúšam nové jedlo, to nemôžem povedať, že nie, ale proste cez ten týždeň mám takú proste svoju rutinu, ktorú dodržujem a podľa mňa tá rutina je dôležitá. Celkovo s tým cvičením a s tým jedlom proste je super mať to nejak nastavené a vedieť, že proste dávam tomu telu všetko, čo potrebuje. A okrem toho samozrejme, včera som mala pizzu na večeru, takže mám taký balans. Dobré ránko, už máme nedeľu. Včerajšok dopadol strašne pekne. Bol úplne takým dokončením dobrého víkendu, aj keď dneska je až nedeľa, ale dneska už je taká nedeľa. Neviem, stále to mám tak zafixované, že nedeľa je taký prostý deň pred tým dňom práce. Takže tá nedeľa aj tak má proste iný nádych, ale už nie je teda rozhodne taký, aký mala pár rokov dozadu, keď som ešte chodila do práce. Vtedy nedeľa bola moja najmenej obľúbený deň, pretože som vedela, že na ďalší deň idem do práce a už som sa proste vtedy stresovala, obávala a proste nechcela tam ísť, takže nedeľa už bol taký malý pondelok. Teraz je nedeľa ešte stále taká oddychová, asi trošku viac oddychová jak sobota, lebo včera som vlastne pracovala a dneska asi úplne nebudem robiť nejak veľa vecí, možno niečo maličko, ale skôr si chcem čítať a možno sa viac vzdelávať, pozrieť si nejaké veci. Ideme na raňajky, na moje obľúbené miesto. Stále chodíme na moje obľúbené miesta, ale to je dobré. Asi rovnaké včera vlastne na večeru, takže stále proste dookola to isté, rutiny. Rutiny sú dobré. Rutinu mať je proste základ, ok? To ťa drží v disciplíne, občas v motivácii, proste drží ťa to stále akoby na dobrej úrovni, ale nie je dobré mať komfort. A jak rozoznať rutinu a komfort? Tak v rutine človek podľa mňa stále sa posúva dopredu a rastie. V komforte je to také, že nechce robiť nič naviac, aby sa posunul niekam dopredu, alebo by sa mal lepšie, alebo aby dosiahol lepšie výsledky. Čiže rutina je niečo proste, kde podľa mňa človek ako keby zostáva síce, ale keby
má to nejaký užitočný dopad. A tá komfortná zóna je už keď proste stagnujeme. No. A chodím na rovnaké miesto do reštaurácií, neviem. Proste to je moja asi rutina, neviem, asi to nie je úplne komfortná zóna. Čo to má spoločné s komfortnou zónou? No to je jedno. Ale mám ešte jednu beauty rutinu každé ráno a to je Seamless Gel. Ja to stále zdieľam, no nie stále, ale dosť sa rozprávam. A je to fakt strašne zdravé, aj pre vlasy, pre nechty, pre proste trávenie, celkovú imunitu. Takže je to hnusné, ale niekedy proste ženy musíme robiť nejaké iné veci, nepríjemné veci pre to, aby sme vyzerali pekne, aby sme boli zdravé a cítili sa tak. On je tak zlý. Je tam taká pachuť, ale dá sa to zvládnuť. Ideme ešte nakupovať, lebo potrebujem kraťasy a nejaký set na cvičenie, takže vám ukážem, ako vyzerajú nejaké obchody. Nakoniec som si nekúpila ani zďaleka to, čo som chcela alebo hľadala. Proste raz sa mi nepáči to, raz sa mi nepáči to. Ja keď si niečím na 100% istá, tak si to jednoducho nekúpim. Takže nerobím žiadne také tie nákupy, kedy si nakúpim milión vecí a proste potom to nenosím, lebo viem, že ak nie som si niečím fakt že úplne že istá, tak to proste nekupujem. A našla som taký krásny overall, aj som ho tu ukazovala predtým vo videu, taký CV. Strašne krásny, ale ešte nie som k ním úplne tak na 100% istá. Takže musím ešte o tom popremýšľať, ak ma to stále tak bude držať, tak si preto zajdem. No ale kúpila som si nejakú novú podprsenku na cvičenie a kúpila som si nové kraťasy, jak som chcela. Len proste je to ťažké niečo nájsť, čo je taký ten môj štýl. A zase nechcem kupovať milión vecí zbytočných, čiže no, to je jedno. Idem si ja teraz ešte chvíľku čítať, akorát čítam The Diary of CEO. Už to čítam celkom dlho, alebo teda ja som začala v septembri, ok? Je január. To je príšerné, prosím vás, neberte si zo mňa v tomto príklad. Ja stále rozprávam o disciplíne a moja disciplína s čítaním kníh je problematická, takže to chcem tento rok zlepšiť, to bol môj cieľ na tento rok. Začať viac čítať, tak si teraz robím také bloky, kedy fakt si vyhradím na to čas, lebo viem, že inak by som to neurobila. Tá produktivita proste sa mi extrémne spája s tým, že aj keď si niečo poviem, že urobím, ja som veľakrát strávila tým, alebo skončila tým, že som začala scrollovať. Okay? To je podľa mňa extrémny problém absolútne každého. Dúfam, že nie každého. Ale proste, ak som veľakrát na tých sociálnych sieťach, aj kvôli značke, aj kvôli proste môjmu Instagramu, tak niekedy fakt sa v tom zamotám a scrollujem. Teraz si to snažím vždy proste uvedomiť v ten moment, zastaviť sa a pýtať sa sama seba, že či to reálne akože má teraz zmysel proste scrollovať, či to fakt potrebujem, alebo môžem ten čas využiť nejak inak, lebo je to proste extrémny zabijak času. Čiže tá produktivita sa mi spája extrémne s tým, že ak si niečo poviem, že urobím, tak to proste fakt urobím. A aj keď si hovorím, že nemám čas, tak sa snažím nájsť ten čas v moment, kedy robím nie úplne potrebné veci, napríklad to scrollovanie na mobile. Alebo možno vymeniť proste 15 minút filmu za čítanie si knihy, alebo vytvorenie si nejakého, ja neviem, čokoľvek proste produktívne, čo nám dáva niečo proste do života. A ja nehovorím, že pozerať film je zlé, alebo občas scrollovať je zlé, ale proste ten čas je vždy možné využiť inak. A ak nemám čas na tie veci, ktoré chcem robiť, ale mám čas na veci, ktoré mi prinášajú komfort, tak radšej ich proste investujem do tých vecí, alebo teda uvedomím si to a urobím tie veci inak, čiže začnem si čítať, alebo proste vymením ten čas za nejaký iný čas. Čiže asi takéto podľa mňa strašne dôležité si veľakrát uvedomiť a nestrácať čas úplnými hlúpostiami, ale každý mám proste iné priority, to ja vám tu teraz nemôžem kázať, že žiadny film večer budeš čítať. Nemusíte čítať, ale čítajte, ak máte čas, lebo je to podľa mňa strašne skvelé. Nie, ak máte čas, urobte si ten čas na čítanie, lebo čítanie tých kníh je proste extrémne pre mňa také inšpiratívne, ak sú tie knihy obzvlášť fakt také, ktoré mi niečo dávajú a toto Diary of CEO je proste za mňa absolútne skvelá kniha. Veľa ľudí už čítalo, veľa ľudí mi to odporúčalo, potom veľa ľudí hovorilo, že to nie je úplne dobrá kniha, ale mne sa akože zatiaľ veľmi páči. Čiže už sa blížim na chvíľučku ku koncu.
polovici. Polovici, ešte to nie je tak dobré, nie som ešte ani pri konci, OK. Ale vravím, tento rok som to chcela zmeniť, tak to mením, pretože sľuby, ktoré dávam sami sebe, formujú nás do budúcna. To stále opakujem, ale proste sa tým si extrémne stojím, že proste čokoľvek si poviem, že urobím, tak to urobím, nebudem to stále odkladať. A tým sa formuje to sebavedomie za mňa tej ženy, lebo ako náhle si dáš nejaký sľub a nedodržíš ho, tak proste nezáleží ti na sebe tak, ako by malo. Lebo ak chceš pre seba to najlepšie a niečo povieš, že zmeníš, začneš cvičiť, začneš inak jesť, začneš, neviem, niekam chodiť, viac sa vzdelávať, robiť prvé kroky na to, aby začneš podnikať napríklad, a ty to aj tak neurobíš, tak proste nedávaš seba na prvé miesto, neprikladáš tomu takú dôležitosť, ako by si mala, a potom proste nemôžeš očakávať, že tvoj život sa zmení a bude lepší, ak proste ty sama nedávaš tomu prioritu, aj keď si povedala, že to urobíš, ale nakoniec skončíš úplne niečím iným. Takže za mňa proste, ak si niečo povieme alebo chceme niečo dosiahnuť, urobiť, tak proste je najlepší čas to urobiť v ten moment, urobiť prvý krok do 24 hodín, odkedy mám ten nápad, odkedy mám tú myšlienku. Poviem príklad, chcem začať byť viac vidieť na Instagrame napríklad. Mám nejakú službu a chcem, aby ma proste ľudia videli, aby si vytvorím komunitu, aby mi dôverovali a aby odo mňa kupovali. Tak nebudem stále odkladať svoj prvý post alebo o tom, že o tom začnem vôbec rozprávať na tom Instagrame na dobu neurčitú, ale proste do 24 hodín urobím tú vec, aby proste urobím ten prvý krok, aby dám tomu mozgu najavo, že ideme do toho proste. Že nebudem to zase odkladať o týždeň, o 2, o 3 a nakoniec sa k tomu nikdy nedopracujem. Proste poďme to urobiť do 24 hodín, odkedy som mala tú prvú myšlienku. Alebo chcem začať chodiť na hodiny tanca. A ja chcem inak začať chodiť. Mám pocit, že to je strašne super na ženskú energiu, na doplnenie ženskej energie. No, to je jedno. A proste zabúkuj si tú klás okamžite. Urob to hneď jak môžeš a nečakaj proste o týždeň, až budeš mať viacej času. Až znamená, že to nikdy nepríde. Takže len taká moja rada, pretože viem, že o čom hovorím. Sama som bola v tom bode, kedy som neustále odkladala veci. A niekedy je fakt najlepšie proste okamžite to urobiť, čo najskôr. Aby proste človek potom nemá potrebu to neustále odkladať a jednoducho meniť. Takže sľuby, ktoré dávaš sama sebe, formujú to, kým sa stávaš. Absolútne nič neodkladaj. Absolútne sa už nesnáš presúvať niečo na niekedy inokedy. Urob to teraz, to je tvoje znamenie, ok? To hovorím, urob to teraz. A uvidíš, jak sa ten život a všetko proste začne meniť. Takže zmena nastáva v momente, kedy si ju dovolíme urobiť my sami. Takže tak, idem čítať a potom, neviem, tam nedela je taká proste oddychová úplne, že ja nemám chuť nič robiť. Ani si nechcem otvoriť e-maily, necítim sa za to ani nejak akože guilty. Proste neviem, nie nedela. No, taký môj voľný deň. Ale zajtra to zase začne. Takže dneska, keby si robiť nejakú prácu, zajtra ju robiť nemusím, ale ja si radšej nechám do zajtra, lebo človek potrebuje niekedy aj reset. Reset proste všetkého. Reset mysle, reset tela, preto možno pojem večer do sauny a reset proste celého systému tohoto, aj telového, aby podľa mňa zase môže naplno fungovať od pondelka. Takže nebuďte na seba tvrdé, doprajte si aj deň proste voľná, minimálne deň, aby proste máte čas zresetovať všetko. Strebať, spracovať, zamyslieť sa nad vecami, zapísať si možno nejaké svoje myšlienky z celého týždňa a proste byť viac prítomná v tom momente. Takže to je základ. A obzvlášť, keď sme ženy, pretože my nie sme muži. Takže nemôžeme byť non-stop 100% výkonné. A to je úplne normálne. To ani nie je pointa toho byť žena. Byť non-stop výkonná a non-stop tip-top všetko proste nalinajkované. Ok, niektoré ženy také sú. Trošku závidím, pretože ja nie som úplne nalinajkovaná, alebo nemám všetko úplne nemám všetko štruktúru, nemám všetko perfektne organizované, nie som vždy perfektná, ale to absolútne nevadí, pretože je super byť proste sama sebou. Každá sme výnimočná, proste každá sme sama sebou a tak by to malo zostať. OK, končím s týmto rozprávaním, idem sa už konečne čítať, idem trošku von, lebo sa už mračí, tak než začne pršať, ich sa užijem a potom sa vám ešte prihovorím. A veľmi dobrá správa dňa. Prišiel môj nový skúter, tak sa idem rozbaliť, lebo doteraz som mala starší a ten nie je úplne jednoduché pre mňa riadiť. Mám pocit, že je strašne taký ťažký, takže konečne máme nový a ideme si ho rozbaliť.
proste počasie na Bali je nevyspytateľné, takže keď pred minútou ešte nepršalo, teraz bude extrémne pršať a toto je vždycky proste povinná výbava.